Nebojte se, mám nočnu a slibujem, že z něho oči nespustím. Tak já už radšej půjdem. Nemám chuť se stretnout s velkou Táňou. Karlička. Velká Táňa nepríde. S Táňou se rozvádzame. Nežijeme spolu už niekoľko mesiacov. No halo, ale to ako? A kto sa o teba postará, keď ťa pustia domov? Že by si mi helfla ty? No určite. Chlapovi, ktorý mi tak ublížil. A našej Soni tiež. Už sa vám pochválil, že zbalil jej najlepšiu kamošku? Chodila k nám plakať, aká je sama, aká je opustená. A Ujo Bystrík sa zľutoval. Ujo Bystrík je blbec. No, to si. Neskoro mu došlo, že si tá najlepšia žena na svete. Ale už nie tvoja. A keby sme sa znova vzali? A veď si ženatý. Keď sa rozvediem. Ja si ťa už nikdy nezoberiem. Ale postarám sa o teba. Šašo. Ale to len kvôli malej Táni. Nezaslúži si, aby mala chorého alebo mŕtvého otca. A naša Soňa tiež.